Počúvajte, idem si dať tieto bieliace pastiky na zuby, potom si dám ich fialové pastiky a uvidíte, aký obrovský rozdiel na mojich zuboch. 20 minút mi dajte. 30, pre 35, možno 40. Zatiaľ sa oblečem. Prvá fáza. Dala som si iné tepláky, iné boty, tak poďme na to. Tak môj úsmev už k outfitu krásne ladí. Dávam toto dvojkombo najmä keď som po chorobe, lebo vidím, že tam mám väčší povlak od nápojov, jedla, ktoré proste zafarbujú zuby. Keď tam vidím ten povlak, že mám zašednuté, tak proste dávam si dvojkombo. Niekedy mi stačí iba fialový pásik na ten wow efekt. Tie zelené pásiky sú skôr na taký dlhodobejší charakter. Chcete mať naozaj, že bielo-biele. A toto je také, že vám dá tú poslednú čerešničku na to. Aktuálne mám druhú najväčšiu zľavu po Black Friday a to je 25% kód na úplne všetko, ktorý platí len 48 hodín. Určite asi nie som jediná influencerka, ktorá aktuálne dáva túto zľavu, takže ak nejaké produkty okamžite vypredané, sa ani nebudem čudovať, lebo toto je fakt obrovská zľava. Ak to teraz počuješ a chceš skúsiť Hello Coco na vlastné zuby, tak dám ti tu link. Ponáhľaj sa. Za mňa najlepšie kombo zelené plus fialové pásiky.